Na čo si dávať pozor pri kúpe novostavby? Pri kúpe bytu v úplnej novostavbe zvážte niekoľko dôležitých faktorov. V prvom rade si preverte developera projektu a jeho referencie. Zistite, aké stavebné projekty postavil v minulosti a či boli úspešne dokončené a predané. Technický stav a kvalita stavby sú ďalším dôležitým faktorom. Skontrolujte kvalitu dokončovacích prác. Nerovná dlažba, škrabance na parketách, nesediace lišty, nepriliehajúce dvere a všeobecne nízka kvalita štandardu môže byť pre vás výstražným signálom. Stavebné nedostatky, ako napríklad praskliny na stenách, zle osadené okná alebo nedostatočné zvukové odizolovanie, by vám mohol pomôcť odhaliť nezávislý odborník. Okrem vašich známych môžete využiť služby tzv. Technického auditu nehnuteľnosti. Transparentná zmluva, ktorej rozumiete, možnosti financovania novostavby hypotékou a termín kolaudácie celého projektu predstavujú ďalšie body, ktorým by ste pri kúpe novostavby mali venovať pozornosť. Uložte si toto video a pošlite ho aj svojim známym, ktorým by mohlo pomôcť.